Make to Hawaii. Mr. Olympia, chytáš farbu? Čau, Johan. Čau. Bože! Dúfam, že nie diesel. Nie, dúfam aj ja. Veľmi dobré. A že unavený je. Oh, a jak fúka. A to tak dobre behať na čerstvom vzduchu. Či? Fet? Nerob! Paráda, švác. Šla by strana. Či sa nebojíš, že ťa sfúkne na zadnom? Nie? Takže nefúka až tak však. Ja len idem a ma fúka. A nejdem na zadnom. Si kokos, jedna bomba na ľavé oko, už som jak pirát. A čo tu brzdí, more? Si kokos, nemôžeš ako malý. Tak ty si jaký pán. Nedajú pokoj. Ty vole. Ty kokos. Prečo mi to robíš? Ty kokos už zľakol. A preto by ste nemali jazdiť za sebou na motorkách, ale vedľa seba v diagonálach. Jeden brzdí, lebo vidí niečo, čo ten druhý nevidí. A ten druhý je v prvom hneď. Čo tam bolo? Krásne. Pozor. No nevyzerá otvorené. Ja vám nechce. Nerá, more. Chcem si vyskúšať. No nedávam to vôbec. To fora sa veľké robí. Stoj. Do pipika! Čo som trafil do Margeca? Poraželo. Kolik? Nič. Nejdem. Na slovenské cesty. Ideme do centra Vranova. Tu už nič moc. To bolo celé centrum, vieš. A myslíš, že tam budú otvorení? No to asi dúfam, že hej. Státe sa, nedostaneme na Prešov? Hej.
na to sa točíme dokola. Sorry, bratu. Tak to chcel, že by som prišiel. Či? A som tu. Sorry, bratu. Paráda. Dobre to tu majú. Sú pripravení na veľkú noc. Blíka? Blíkajú, blíkajú. Kde ste, parobci? Až na motorka, šláci. Perus. Kývol mi. Kde sú? Tu? Toto? Dobrý. No, a to musím trafiť akú vonkajšiu stopu. Bude poražiť. Krásne. Či to tu až je, no Mark? Jaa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 
Vero, caprat. Hej, ja som kýval, aj mi odkýval. Všetko je pozatvárané, Eperia. Akurát McDonald's bol otvorený. Som zvedavý, jak ten Harley. No sa neotoč teraz. Dovi. Teraz zažiješ pohodličko. No. Ježiš. Zas toto. Ferry, skúšam ti motorku. Zatiaľ dobre. Dúfam, že som mohol. Keď nejdem ti jedno pivo. Ale vždy jak ináč si sadám na to. Asi dobre. Skoro sme si tliapli. To je paradička. A čo som sa naučil na tom sedieť? Len tak, zo dňa na deň. Prečo mi to nevadí až tak? Kúpte mi Supersport. Čo si? Čo si? To aj moja ide na zadne. Neskutočné. Toto neskutočne ti išlo, ty kokos. Jaj, dobrý, dobrý deň. Ty kokos. Harry, som ti zachránil motorku. Jaj. Ma vyrušil z koncentrácie. A už trapasy. Prvýkrát mi zoklo motorka. Serus. Dých vlasy. Ďakujeme ti veľmi presne. A ty vybavuj. Ty máš na to účes. Mohla tam byť pokrývka srdca. Na ceste. Čau, bratu.